Nemeškal som. Čo? Začalo sa už... Čo? Dobrý deň, vítam vás v našej relácii Nivea Volume Sensation. Tu máme nášho nového hostia. Ako sa voláte? Pardon. Igor. Igora! Čo hovoríte na koľko používate Nivea Volume Sensation? Jeden deň. A čo na ňo hovoríte? Je úžasný. Ja viem. Máte doma psa? On má doma psa! Yeah! Čo myslíte, aká je to farba Nivea Volume Sensation? Modrá. Áno. Počkajte. Je to modrá však. Je to modrá? Je to modrá? Je to modrá? Je to modrá? Je to modrá. Dobre, ďakujem za kulisy. Teda tam je za kulisy. Takže... Do počutia. Dopí radšej. Nivea Volume Sensation. Musím ísť na ďalšie natáčanie do Kde mám manažéra? Kde mám manažéra? Manažér, vypnite to!